Zvolili ste si dlhodobú metódu antikoncepcie, ktorá je účinná na viac ako 99%. Lekár alebo zdravotná sestra, ktorí vám zaviedli teliesko, vám vysvetlili, ako dlho bude toto teliesko fungovať a ako rýchlo začne účinkovať. Je bežné pociťovať občasné krče. Tento pocit môže pripomínať silné menštruačné bolesti, ktoré by sa mali po niekoľkých dňoch zmierniť, ale použitie fľaše s horúcou vodou alebo užívanie paracetamolu a ibuprofénu vám môže priniesť úľavu. Na klinike sme hovorili o priebehoch krvácania. Po zavedení telieska môžete zaznamenať ľahké špinenie, ktoré môže trvať niekoľko týždňov alebo mesiacov. Ak máte zavedené medené teliesko, na začiatku môžete mať silnejšiu, dlhšiu a krčovitejšiu menštruáciu, ale to sa často ustáli. Ak máte hormonálne teliesko, je bežné zažívať špinenie alebo krvácanie po dobu 3 až 6 mesiacov. Každodenné špinenie, nepravidelné krvácanie alebo hnedastý výtok, ale to by sa malo upraviť do ľahkej, pravidelnej menštruácie, občasného špinenia alebo žiadneho krvácania. Pred menštruáciou sa u vás môžu vyskytnúť aj krčovité bolesti. Na klinike sme vám zastrihli vlákna telieska na dĺžku 2 cm, preto by ste si mali vlákna skontrolovať 4 až 6 týždňov po zavedení a potom raz za mesiac alebo po silnom krvácaní. Po liežačky alebo v drepe si zasuňte do pošvy jeden prst. V hornej časti pošvy by ste mali byť schopná nahmatať svoj krčok maternice, otvor maternice. Je na pocit pevnejší ako mäkké pošvové steny, podobne ako špička nosa. Mali by ste si byť schopná bez problémov nahmatať vlákna. Ak to nie je možné, odporúčame používať kondómy alebo sa vyhýbať pohlavnému styku, kým polohu telieska a vlákien nepotvrdí gynekologická ambulancia alebo váš praktický lekár. Môže sa stať, že sa teliesko pohne alebo vypadne. Ak sa tak stane, môžete pociťovať bolesti alebo si všimnúť dlhšie alebo chýbajúce vlákna alebo zmenu v priebehu krvácania. Je nezvyčajné, aby sa to stalo bez toho, aby ste si toho všimli. Ale je to možné, najmä ak ste zažili silné krvácanie. V tomto prípade sa môže stať, že nebudete chránená pred otehotnením a preto je dôležité, aby ste sa vyhýbali pohlavnému styku alebo používali kondómy, až kým sa neskontroluje poloha telieska. Na klinike vykonávame interné vyšetrenie, aby sme vyhľadali vlákna. Niekedy sa na potvrdenie polohy telieska využíva vyšetrenie ultrazvukom a príležitostne môže byť na lokalizáciu telieska potrebná rentgenová snímka. Mali by ste čo najskôr kontaktovať miestnu gynekologickú ambulanciu, ak počas pohlavného styku pocítite bolesť alebo krvácanie, alebo bolesť v podbrušku, ak sa zhorší priebeh krvácania, ak sa zmení váš výtok z pošvy, alebo ak máte horúčku, alebo sa celkovo necítite dobre. Ak sa vám stratia alebo predĺžia vlákna, alebo ak pocítite teliesko v pošve. Ak budete mať pozitívny tehotenský test po zavedení telieska, čo najskôr sa obráťte na miestnu gynekologickú ambulanciu alebo praktického lekára. Teliesko je možné odstrániť na gynekologickej ambulancii alebo v niektorých ambulanciách praktických lekárov a vo väčšine prípadov je to veľmi jednoduché. Ak nie sú vlákna viditeľné, niekedy môže byť na ich odstránenie potrebné použiť špeciálny nástroj a vo veľmi zriedkavých prípadoch môže byť na odstránenie telieska potrebná anestézia. Je dôležité,
aby ste sa v období 7 dní pred odstránením alebo výmenou telieska vyhli pohlavnému styku alebo použili inú metódu antikoncepcie. Preto požiadajte svoju gynekologickú ambulanciu, aby vám bezplatne poskytla kondómy a ak si želáte výmenu telieska, zvyčajne sa to dá urobiť počas toho istého vyšetrenia. Po odstránení telieska sa vám opäť vráti zvyčajná plodnosť.